Tak skúšame ešte raz. Dúfam, že sa nám podarí pripojiť. Počkáme sekúnd, ináč prajem krásny sobotnejší večer. Čakáme na Ľubomíra, aby sa mohol pripojiť. Tak aký ste mali deň? U nás ja som musela zapnúť už svetlo, pretože je veľmi tmavo, zamračené, ale neprší u nás. No, tak vidím, že asi sa zatiaľ Ľubomír nevie, alebo nejde to pripojiť. Tak dúfam, že to pôjde čím pôjde najlepšie, najľahšie. Ešte počkáme. Neviem, či Ľubomír ma vidí. Pripája sa. No. Ľubomír, a pripojíš sa? Vidím. Napíšeme mu. Ahoj. On ma sleduje, ale bring them to video, send request. Áno. Ahoj, Ľubomír. Tak sa podarilo. Ahoj, Veľmi sa Silvia. teším. Podarilo sa. Výborne. Dobre. Pozerám, že ty si vonku ešte. Áno. Máte krásne počasie? Tak trošku chladno, ale tatranské počasie, vieš, v Poprade. No, dobre. U nás je už dosť tmavo, ja som musela zapnúť svetla, pretože je tak tmavo, aký by bolo ešte len na jar, ale také sú mraky, že isto, ale nevadí. Všetko ide. Tak Ľubomír, krásne ťa vítam v mojom vysielaní vlastne o to, že ako sa starať o svoje zdravie v dnešnej dobe, a ako si hlavne pomôcť z domáceho prostredia, nielen sebe, svojej rodine, ako sa naučiť počúvať signály svojho tela a fakticky si užívať tento život na tejto planéte Zem tak, aby sme si ho mohli vlastne užívať v plnom zdraví, šťastí, aby sme telo vedeli dať do rovnováhy a také naplnenie bez toho, aby sme museli vlastne ten čas tráviť čo najviac u lekárov, alebo prevedme to tak, aby sme čo najmenej trávili čas v lekárskych ambulanciách a vedeli si sami pomôcť doma z domáceho prostredia, ako sa starať o seba. Ale ja by som chcela tak povedať, že Ľubomír, predstav sa nám ty sám, vlastne povedz nám niečo o sebe. Ja viem, že maľuješ aj nádherné mandaly, ale to tak okrajovo. A takisto som sa dozvedela o tebe, že robíš feng shui, takže ťa spája niečo aj vlastne východná medicína alebo tie východné energie. Povedz nám niečo. Najprv sa nám predstav a potom tie ďalšie veci. Tak volám sa Ľubomír Slejzák a 5 elementom, alebo teda východnej filozofii sa venujem už dlhé roky. Viac ako 20 rokov tvorím aj obrazy, ktoré sa nazývajú mandaly a práve podľa 5 elementov, teda podľa čínskej filozofie. No a pred rokom som objavil spoločnosť Vieda,
ktorá sa zaoberá tradičnou čínskou medicínou, takže mi to pekne zapadlo spolu Áno. a tým pádom bez nejakých väčších námietok som to prijal do svojho života a dejú sa pekné veci. Takže čo sa týka zdravia, tak poklopem, ale som zdravý dlhodobo. Nie je to nejaká vec, že by som musel sa vylízať z nejakých životných kríz, ako sledujem okolo seba mnohých ľudí, ktorí bojujú s ťažkými chorobami. Takže je to skôr o prevencii Aj u mňa. no, že nastaviť telo alebo dať do nejakej rovnováhy alebo aj počúvať telo, signály svojho tela, že je potrebné niečo preto urobiť. No, držať to v rovnováhe, yin-yang, keď už sme pri tej čínskej filozofii. No, tak asi, hej. Ale sú, samozrejme, je rodina, sú známi, sú kamaráti okolo mňa, ktorí aj potrebujú pomoc a nevždy si vedia poradiť s tou klasickou našou európskou medicínou. Takže tie veci okolo viedy sú úplne fantastické a samozrejme, že to posúvam ďalej a pomáhajú si s tým ľudia. Takže... Áno, ja súhlasím takisto s tebou, pretože ja som sa vlastne dostala k čínskej medicíne už nie tak dávno ako ty, ale určite to pred rokom 2020. A čínska medicína mi dosť pomohla ako v oblasti zdravia, aj keď to vlastne trvalo oveľa dlhší čas. A jednu vec musím povedať, že je veľká škoda, že západná medicína nespolupracuje s východnou medicínou, že je to tak oddelenie. A ľudia, ktorí nemajú tieto vedomosti alebo znalosti, tak si nevedia, ako pomôcť a sú odkázaní len na ten jediný smer, fakticky. Čo je veľká škoda, pretože zatiaľ bez západnej medicíny sa tiež nezaobídeme, ale tá nikdy nerieši príčiny chorôb a vlastne nezdarov v našom tele. Kdežto tá východná medicína, čínska medicína rieši v prvom rade, odstraňuje príčiny, aby ten dôsledok bol iný. Hej? Dobre som to povedala? Tak vieš to, oni už majú tí Číňania dávno vo svojej histórii niekoľko tisíc rokov, keď tí najlepší lekári sa starali o cisársky dvor a o cisára. A boli platení za to, že ten cisár bol zdravý, nie za to, že bol chorý. Tak. Správne. A keď cisár bol chorý, tak on nedostal výplatu. No to skončilo aj horšie. No áno, tak tam boli tresty úplne prísne. No tak to som rada a mi povedz, dobre, takže sme naladení na tú východnú medicínu a čo tebe tak najviac utkvelo, alebo čím ťa zaujala tá vieda, mi povedz, čo ti tak vlastne utkvelo najviac, alebo si povedal, že toto chceme vyskúšať, toto na mňa funguje a tak ďalej. Tak keďže ja mám blízko k práci s tými 5 elementami, mne sa veľmi páči, že vieda má rozdelené tie svoje produkty aj podľa farieb, to znamená podľa elementov. Máš tam napríklad červený elixír, čo je ohnivý, zelený elixír je tzv. Drevený a modrý elixír je vodný. Ten sa stará o obličky, zelený sa stará o pečeň, červený sa stará o srdce, o imunitu a tak ďalej. Týchto výživových doplnkov ale na svete je v súčasnosti veľmi veľa rôznych firiem, nielen vieda, takže tam je obrovská konkurencia, to nazvem. Ale to, v čom podľa mňa vieda nemá konkurenciu, sú jej prístroje, ktoré sú vyvinuté na základe najmodernejších technológií v súčasnosti na vedeckých výskumných pracoviskách v Číne. Dokonca odobrené teda prezidentom a jemu blízkych ľudí, ktorí nad tým držia ochrannú ruku. No a tento kozmický výskum, v podstate vedecký, medicínsky výskum, sa prenáša takto k obyčajným ľuďom, tak toto ma fascinuje, že to dokázali dostať do polohy takej aj priateľnej finančne, že si to môžu obyčajní ľudia kúpiť. No a v podstate asi by som to nazval, že sú to zázračné prístroje. Tak máš tam
No nedá sa mi nesúhlasiť s tým takisto a som veľmi rada, že sa to dostalo tu k nám na európsky trh. Tak neboj sa, Európska únia robí veľmi veľké prekážky, aby to sem neprišlo. Oni sa toho boja, tak vymýšľajú, lebo vedia, že je to unikátna technológia, ktorá prevalcuje klasickú medicínu. Nevravím o urgentnej medicíne, ktorú máme na špičkovej úrovni, Áno. ale takú tú klasickú bežnú medicínu. Aby ľudia vlastne, no jednoducho, aby ľudia nechodili a neboli závislí na farmaceutickom priemysle, pretože ten farmaceutický priemysel vlastne vlastne, ako by som povedala, aj teraz som čítala článok, tento americký prezident Donald Trump sa vyjadril, že farmaceutický priemysel ovláda úplne najväčšie, ovláda vlastne celý svet, tak by som povedala. A naši premiéri, prezidenti, nie že naši, celého sveta sú len bábky a oni fakticky s tým nemajú na to vplyv, pretože farmaceutický priemysel investuje každý rok bilióny do toho a záleží im na tom, vlastne podporujú. Chcú tak, aby ľudia boli závislí len na tom. Hej? A z jedného lieku, ako vždycky, ako ja môžeme vidieť, napríklad u mňa doma, u mojich rodičov, čiže z jedného lieku prídu 5, to volám lentilky, závisláky. A samozrejme potom príde ďalšie lieky a ďalšie lieky. No a potom zistíme, že pozerám, že rodičia prichádzajú od lekárov s igelitkami tabletiek, ktoré aby proste pravidelne brali, ale vlastne o to im ide vytvoriť závislých ľudí na ich produktoch, hej? Tak verím, že tí výskumníci, tí vedci to robia s tými najlepšími úmyslami, aj u nás v Európe. Aj oni sú pod vplyvom farmaceutického priemyslu. Ale za nimi teda stojí nejaký manažer, ktorý to má dobre prepočítané a teda on ten výskum vie potlačiť do takej roviny, aby to teda prinášalo peniaze. Správne, tak, áno, presne tak, áno. Takže, ale vieda nám, ako si spomínal, prináša nielen tie výživové doplnky, ale hlavne tie prístroje, s ktorými my si dokážeme doma už eliminovať alebo pomáhať pri našom zdraví, pri vlastne každodennom živote, ako ja mám skúsenosť s týmito korekčnými vložkami do topánok, ktoré vlastne som prvý polrok testovala, teraz ich vlastne nosím dennodenne a nedám na nich dopustiť. Je to jedna z najlepších investícií, ktoré ja som urobila pre svoje telo, musím povedať. Hej, nepoviem, že je to jediná investícia, ale jedna z najlepších. A napríklad včera som bola na nohách 15 hodín, čo nie je málo z dňa a musím povedať, že večer som došla domov a nohy ma vôbec neboleli, neboli opuchnuté, ani som necítila únavu. Ale keby som ich nemala v teniskách, tak musím povedať, že by som prišla a už by som nevedela, kam ich vyložiť. No, tieto anionové vložky do topánok alebo polovložky, čo o nich hovoríš, ti trošku zelenali. Môže byť, vieš, pretože môže to človek posúdiť, ktorý ich vidí, tak ako ty, lebo ja sa na nich dívam každý deň, takže možno to neviem až tak. Aj som minulé, vieš čo, pozerala, hovorím, zmenili mi farbu, alebo mi nezmenili farbu, aj som si našla troška nejakú tú čiernu škvrničku. Takže ich pozorujem takisto a je to veľmi zaujímavé, pretože človek takto môže sa odsledovať a vedieť, ktorý orgán v tele je oslabený a tým pádom sa dá popracovať na tom. Vlastne to je jeden z cieľov, všakže. Tieto od viedy veci sú patentované všetky a táto konkrétne špeciálna vec je výnimočná v tom, že ti spraví aj diagnostiku. Tak. A potom sa vieš sústrediť na ten vnútorný orgán, ktorý máš slabší. Vieme, ktorý orgán treba podporiť v tele, aby som nepodporovala. Akože je dobre podporovať, ale keď mám niečo silnejšie a niečo slabšie,
tak v prvom rade budem podporovať to, čo je slabšie, aby sa tá energia vyrovnala, alebo esencia tohto orgánu proste vstúpila vyššie. No, aby sa to dostalo do rovnováhy, vtedy je človek zdravý. Tak. Čo sa týka tých prístrojov, tak v tom je vlastne vieda unikátna, že má prístroje, ktoré pôsobia na telo, nazvime to, že zvonku, nejakými tými vedeckými princípmi, lebo tie prístroje majú rôzne pôsobenie. A potom vlastne aj tie doplnky výživy, oficiálne nazývané, a neoficiálne teda tie zázračné elixíry a ďalšie veci, ako sú čínske huby a podobne. Kordyceps, tak áno. Dokážu vlastne tú rovnováhu podporiť v tele aj znútra a takto vlastne pôsobia komplexne. A aby som išiel skôr tým prístrojom ešte, lebo tie sú naozaj výnimočné. Poď, teším sa. Nám sa podarilo tu v Poprade na Slovensku a vlastne asi je to prvýkrát v Európe, kedy sme napríklad jeden z tých prístrojov Magic for Herb, to je bioenergetický masážny prístroj, ktorý má rôzne funkcie, tak sme ho vytestovali na klientoch v praxi a zistili sme, že má tie účinky nad očakávania, dokonca nad to, čo popisuje vieda vo svojich prospektoch. Takže tá konkrétna masérka Hedviga sa volá, priťahuje množstvo záujemcov a ľudí, lebo tí ľudia vlastne na vlastnej koži silne vyskúšali tieto liečivé procesy s týmto prístrojom. Takže ja som napríklad jeden z tých ľudí, ktorí len tak niečomu neuverí, ja si to overujem v praxi. No a zistili sme, že ten masážny prístroj má neuveriteľné účinky na rôzne veci. On je určený, dajme tomu, povedzme, na tú telesnú rovinu, kde dokáže dať dokopy svalový systém a kostru našu, kosti, šľachy a podobne. Tieto lymfu napríklad. Tieto veci dokáže krásne dať do rovnováhy v rekordne rýchlom čase. To je zaujímavé, že namiesto 10 klasických masáží dokážeš pomocou tohto prístroja urobiť len 1-2 masáže a vyrovná sa tu tým 10 masážam. Takže fantasticky to uľahčuje prácu tým profesionálom masérom. No a to som veľmi rád, takže tento jeden prístroj sme už vyskúšali z rôznych strán a máme na to bohaté referencie, ako skvele funguje. Teraz si beriem ja osobne do parády aktivátor buniek a ten ideme prevetrať dokonca aj na vedeckom pracovisku v Košiciach. Ideme zistiť, ako pracuje s rakovinovými bunkami. Wow. Tak sa teším, že prinesieme, predpokladám, úžasná vec. Úžasná. Nejaké reálne výsledky aj z toho vedeckého pohľadu. Aby sme nemuseli len tak hovoriť, že musíte veriť tomu, že to funguje a vtedy vám to pomôže, ale budeme mať v rukách už aj vedecké výsledky, takže potom už nebude o čom pochybovať. Tak to je fantastické, počúvaj, to som ani nevedela, no tak gratulujem, že ľudia budú môcť vlastne mať aj z inej strany viacero overení, ako vlastne ten prístroj funguje, na akej báze a ako vôbec dokáže, ako ďaleko zájsť a ľudia si dokážu s ním sami doma pomôcť. No tak on pomáha samozrejme na širokú škálu vecí, ale my ideme po tej najťažšej diagnoze, ktorej sa ľudia najviac boja, po tej onkologickej a tam ideme vytestovať tieto veci, na čo všetko dokáže ten aktivátor buniek teda siahnuť v tom pozitívnom slova zmysle. No super. A ešte keď si rozprával o tom prístroji Magic for Herb, akože dá sa užívať aj v kozmetológii? No i čo ja viem, tak vieda má na kozmetológiu špeciálne vyvinutý prístroj, ktorý my tu ešte v Európe nemáme v ponuke. Ale on už existuje, špeciálne na kozmetiku je už vyvinutý takýto zase. Sú to technológie, tie najnovšie, kozmické to nazvime. A
majú fantastické účinky, len ešte to v ponuke nemáme, tak asi o tom nebudeme hovoriť. Dobre, takže sa vrátim. Dobre, ale máme sa na čo tešiť, takže keď nie toho roku, tak verím, že na budúci rok. Ale ten Magic for Herb vlastne kozmetológii, čiže lebo som dostala takú otázku a keďže ja ho osobne nemám ešte, takže či sa dá použiť na masáž napríklad dekoltu, krku, tváre, alebo je to skôr napríklad, čo sa týka ženy bojujú s celulitídou, variaxami a v tomto smere. Čo ty si myslíš? No tak krčové žily určite nebude riešiť tento prístroj, to je dokonca zakázané, to je ako kontraindikácia, pretože on by dokázal uvoľniť nejaké tromby v tých krčových žilách. Áno. To by bol prúser. Ale sú na to iné techniky. Tento prístroj, vravíš, na kozmetiku sa dá použiť, samozrejme, sú skvelé výsledky s celulitídou. Tak, to som chcela počuť. Áno, tak to je super, čiže potom môžeme ho využívať aj v domácom prostredí, ženy akože mať aj vlastne na odstránenie celulitídy. No tak je tam tá špeciálna funkcia tej pulznej terapie, to znamená elektrické masáže s rukavicami so strieborným vláknom a tie dokážu už po jednej 45-minútovej terapii vyhľadiť krásne pokožku. Zistiť sa to dá, keď urobíš si terapiu len na jednej polovici na jednom polovici zadku, áno. A druhú neurobíš, tak vtedy to hneď zistíš, že je to iné. No asi zober, že za takú, čo ja viem, 3-dňovú alebo 5-dňovú terapiu naozaj si krásne vieš a rýchlo poradiť aj s celulitídou, s oranžovou kôrou, alebo s jazvami na pokožke, alebo potom, keď vravíš o dekolte, tak takisto dvojitá brada sa dá odstrániť. No vidíš, koľko žien túži alebo potrebuje ísť ku kozmetičke, alebo čo viem, ja som rozprávala, to nie je môj prípad, ale ženy v mojom veku majú problém s dvojitou bradou a chodia a majú záujem si ju dávať odstrániť nejakými vpichmi alebo nejakými takýmito vecami. No vieš, my ženy chceme stále vyzerať pekne a to, čo nemáme, potom túžime, to je vždycky tak. Takže jedna z možností by bolo, že si to môžeš doma použiť aj vlastne na tú dvojitú bradu. No a hlavne je to bez utrpenia, pretože je to v podstate len hladkanie týmto pulznou technológiou. Áno. Takže nemusíš potom pri tom trpieť. Áno. A som akože veľmi prekvapená, ako hovoríš o domácom použití na tú celulitídu, pretože naše ženské telo funguje úplne na inej báze ako u vás mužov. A keďže u nás je to normálne, že ženy v určitom veku už skoro každá máme celulitídu, či chceme, či nechceme. Ale keď príde leto, tak chceme mať pekné zadočky v plavkách, a takéto treatmenty alebo odstráňovanie v kozmetických salónoch stojí nehorázne veľa peňazí, musím povedať. A človek musí absolvovať 10 sedení, minimálne, aby to bolo vidieť. Takže za mňa 100 bodov za ten Magic for Herb, pretože doma popracovať sám a využiť to aj takýmto spôsobom je niečo úžasné, musím povedať. No dobre, ale tie úžasné veci má vieda vtedy, keď ich aj skombinuješ. Takže nebavme sa iba o tom masážnom prístroji, konkrétne o tej špeciálnej elektrickej funkcii, ktorou si vieš hľadiť tvár, vyhľadiť vrásky. A to keď sa spojí ešte aj s tou liftingovou maskou, ktorá teraz prišla do Európy, to je druhý faktor. A tretí faktor je ešte aktivátor buniek. A ďalší faktor je, tam máš nízkomolekulárne peptidy a tak ďalej. Toto keď nakombinuješ všetko, tak v podstate ty z noci do rána omladneš o 10 rokov. Reálne. Nie je to niečo vymyslené. No tak podstata je, aby vlastne došlo k obnove vlastne tých buniek zvnútra a vtedy
vlastne ako si dokážeme pomôcť obnove tých buniek, pretože vekom vieme, že neviem ako to nazvať, dochádza k nejakej deformácii, starnutiu, úbytku a potom čím si pomôcť, aby sme vlastne dokázali obnoviť tie bunky, zregenerovať ich a byť zdravšími, veď vlastne o to ide, hej. Takže ja sa teším takisto týmto prístrojom, ale budem do budúcna určite plánovať na ten Ventung. Neviem, či máš nejakú skúsenosť, čo hovoríš na ňo? No, to je ďalšia zázračná vec, Ventún. A na tú regeneráciu buniek, ako vravíš, alebo skôr na zaktivovanie buniek, aby fungovali ako za mladá. Áno. Lebo my tými rokmi sami seba presviečame, že už sme starí, že už máme po 50-ke a že už skačeme do hrobu a podobne. Ale pozor, toto sú len vzorce a prevažne musím povedať, že vzorce možno z našej kultúry, tak poviem československej, slovenskej budem sa baviť, pretože ľudia na západe, ako ja, keďže tu žijem už skoro 23 rokov, takto nerozmýšľajú. No, takže áno, vravíš, že sú to vzorce, sú to programy, ktoré si sami dávajú ľudia. Tak. No a to je práve zázračné na tom aktivátore buniek a na tom prístroji Ventún, že on dokáže aj v tej mentálnej oblasti toto odbúrať, nie je to len na fyzickej úrovni. Dokáže odstrániť strachy napríklad, dokáže odstrániť negatívne, nazvime to, emócie. Takže tu už sa ocitáme mimo ľudského tela, už sme kdesi v oblasti duše. A v podstate najdôležitejšie je z hľadiska tej cnosti, ktorú Číňania vyznávajú, a to je dlhovekosť, Áno. je milovať život a byť pozitívne nastavený na ten život. Áno. Preto oni sa dožívajú aj vyššieho veku. Neviem, či vyššieho veku, ale to ich tým, že napríklad poznáme z tej východnej medicíny, ako oni cvičia, aby dostali do seba, či je to tai chi, alebo tieto metódy, aby proste tú energiu si prinášali do tela tými pohybmi. Veď aj keď som bola v Číne alebo v Japonsku, videla som, že napríklad v mojom povedomí starci, ľudia, ktorí mali po 80-ke a každý deň ráno do parku a cvičia. Hej, a aby tú energiu dostali do tela, sú v pohode a pre mňa to bolo také nepochopiteľné, veď u nás ľudia v takomto veku už umierajú. Ale to je tradíciou. To je 1000-ročná tradícia, kde vlastne to cvičenie Qigong alebo Tai Chi je niečo, čo by sme mohli u nás nazvať na Slovensku, že to je ľudová tradícia, chápeš? Oni to majú v sebe dlhoročne, takže to je pre nich úplne normálna vec. Nie ako u nás, že je to nejaká exotika a neviem čo. A druhá zázračná vec, že napriek tomu, že komunisti v Číne teda dlhé 10 ročia mali, nazvime to takýto ten materialistický postoj k životu, tak napriek tomu sa tam tieto duchovné veci udržali a dnes sú podporované z najvyšších miest. Áno. Takže sú tam rôzne asociácie a tie sa starajú nielen o čínsku medicínu, ale aj o kultúru. A toto v rámci tej kultúry je prirodzená vec. Takže oni vedia, že človek to nie je iba telo, ale je to aj duša a sú to energie, ktoré už sú ale neviditeľné, ale ich civilizácia, čínska civilizácia, kultúra má s týmito neviditeľnými energiami 1000-ročné skúsenosti. A my sme to tiež mali, len kde si sa to vytratilo. Vytratilo sa to, no, to je pravda. Je to smutné a bolo by dobre, ak by ľudia sa začali opäť k tomu vrácať, alebo aby dostávali nejaké informácie, vedomosti, že sa dá ďaleko viac pracovať na sebe, na svojom zdraví a ako doposiaľ sme boli naučení, pretože zase len tak odbočím okrajovo, keď
som prišla tu a porovnám si so Slovenskom, u nás sme oveľa viac boli naučení, že za každou nádchou, za každým kašľom sa beží k lekárovi a sa berú antibiotika. Čo už v dnešnej dobe vie, akože kto vie, kto nie, že to nie je ten najsprávnejší impuls pre naše telo, ako by sme mali reagovať. A aj keď tu v Anglicku žijeme, tak napríklad tu každý je nespokojný, lebo obvodný lekár ťa pošle domov, že čo máš nádchu, kašel, dieťa, daj si paracetamol a choď, žiadne antibiotika nedostaneš. Aj keď 39 horúčka, to nie, to je vírus, tvoje telo musí s tým bojovať, to prejde. Žiadne lieky nedostaneš, môžeš si doma, akože daj si paracetamol, vylieč, hej. Ale z druhej strany na Slovensku si myslím, že ľudia sa dosť veľa naučili a ostali tak viacej závislejšími na to, že na každú boľačku už sedia u lekára a čakajú, že prehltnem modrú pilúrku, dostanem, ako, keď je to nevyhnutné, samozrejme ja to nepotláčam, ani nikomu je to normálna vec, ale za každú boľačku a už sedíme u lekára a berieme tabletky. Čo si myslím, že nie je ten najsprávnejší krok pre nás a pre naše telo. Vravela si modrú pilulku, ale to skôr nie modrú, používajú. Dobre, tak povieme červenú, ibuprofen. Dobre, tak sa premením na červenú lentilku. Tak lentilky, vieš, to je... Ja neviem, ale tak u tých lekárov vidím vysedávať skôr staré babky. Je, dosť, áno. A to sú aj tie vzorce, musím povedať, lebo to vidím podľa mojich rodičov, ale že už tá psychológia, že idem k lekárovi a dostanem lentilky a už som zdravý, vieš, ten pocit v hlave alebo taký vzorec, že a už budem zdravý, ale to nefunguje, pretože ten liek vlastne len utlmí, ale nikdy nevyliečí ten zárodok alebo tú vlastne bolesť tak úplne príčinu toho, čo vzniklo. Ale keď si zoberieš, koľko v dnešnej dobe malých detí už nosí okuliarky, Ľubo. No. Nehovorím, moja babka mala 80 rokov, nech spočíva tam, kde je, a ona potrebovala okuliare len na čítanie novín, kde sú malé písmenka. A v dnešnej dobe, čo pozerám dookola, takže nie, že ľudia dospelí, ľudia, ktorí pracujú dennodenne za počítačom, áno, tie telefóny a všetko, ale malinké deti a už okuliare na očiach. Kde to kedysi bolo? Neexistovalo také. My keď sme v triede mali jedného spolužiaka, ktorý nosil okuliare, tak áno, to bolo také, že okuliárnik, okuliare, to nikto tomu nechápal, hej? No, keď sa pýtaš na duchovné príčiny chorôb, napríklad tých okuliarov, tak tam by sme museli ísť trošku hlbšie. A u detí to je špecifická vec, lebo oni si niečo prinášajú, nazvime to z minulých životov. Aj od esencie rodičov, matky a otca pri splodení, hej? Samozrejme, cez tú oslabenú pečeň, lebo predkovia mohli byť alkoholíci, samozrejme. Ale tá duchovná príčina v tom, že človek potrebuje okuliare je, že nechce vidieť život reálne, ako je. A druhá vec je, že odsudzuje iných ľudí. Takže nevidí tú pravdu, nevidí realitu. Takže keby sme šli do naozaj hlbokých príčin chorôb, tak by sme museli sa takto baviť o tých chorobách. Jasné, že každá choroba má takisto aj tú duchovnú nejakú príčinu. Kto chce, tak skúsi napríklad ľudia, ktorí majú, mladí ľudia, vždycky je to také individuálne problém, poviem, s kolenami alebo čo. A keď niekto niečo hľadá v sebe a chce nájsť, že prečo, tak mal by aj možno oboznámiť sa alebo vedieť, že čo je po tej duchovnej stránke, čo je za tým, hej, ako ty hovoríš, očka alebo kolena. Nie je to už čokoľvek, aby ľudia viacej vedeli a s viacerými faktormi mohli pracovať na sebe. Hej? Zase ešte, keď sa o tomto bavíme, Silvia, tak choroby sú aj potrebné.
No, tak súhlasím s tebou, áno, lebo to by bolo ideálne. Zase nemôžeme tu žiť na tejto planéte Zem úplne v ideálnom živote, bez problémov, bez chorôb, bez všetkého, lebo potom aký by bol zmysel, ako by sme rástli, keď by sme sa tu nič nenaučili. A všetko by bolo úžasné, perfektné. No ako naša duša by mohla rásť? Nijak. Tak boli by sme šťastní. Myslíš? Nie. Lebo sa hovorí, že duša potrebuje pracovať na sebe. Tým aj my sme tu prišli, aby sme prechádzali v živote určitými skúškami. Každý máme svoje skúšky, ktorými máme prejsť, či je to v oblasti vzťahov, zdravia, v každej oblasti, napríklad peňazí, kariéry a tak ďalej, vzťahov, hej, najviac. A keď by sme prechádzali takými skúškami, nič sa nenaučíme, by bolo ideálne, tak potom neviem, ako by vyzeral ten život tu na. No vieš, keď je človek chorý, tak vlastne telo je ten náš najbližší priateľ, ktorý nás upozorní na to, že rozmýšľame alebo niečo robíme zle, alebo že nedávame lásku, alebo že sme egoistickí a podobne. Hej. Tak keď to robí človek dlhodobo, tak to telo v nejakom tom orgáne alebo na nejakom tom mieste dá o sebe vedieť, že zmeň svoje myslenie, zmeň to. Áno, postoj k sebe, postoj k spoločnosti, postoj možno k partnerovi, možno postoj k šéfovi v práci, postoj k veciam, ktorý momentálne zaujímaš, alebo možno len životospráva. No tak životospráva znamená neubližovať sám sebe a svojmu telu. Tým, že človek miluje veci, ktoré mu neprospievajú. Hej, áno, to je ako magnet. No. Ale tie vzťahy asi ma najviac zaujali, čo ty si povedala, lebo si myslím, že to je základ fungovania spoločnosti aj človeka ako takého, aby vytváral harmonické vzťahy. A keď ich nevytvára, tak potom trpí práve to srdiečko najviac. Lebo je to o láske. A to je najvyšší zákon na tejto planete. Krásne si to povedal. No, dobre, tak my sme sa už zašli až do duchovnú, čo som akože nepredpokladala, ale je to nádherná téma, na ktorú sa dá rozprávať dosť obšírne, ale ešte sa vráťme troška k tej viede, aby sme dlho nezdržovali. Tak mi povedz, lebo ja viem, že si už robil prvý maserský kurz po Prade, je to správne? Som to povedala? Tak už 2 máme za sebou a je o to veľký záujem spolu s našou špecialistkou Hedvigou, ktorá je taká duša toho projektu. Ja tu pomáham zastrešiť organizačne a nejakú podporu tomu dávam. Duchovnú to nazvime, alebo smerovanie. Tak. No a keď sme sa bavili, tak áno, 2 kurzy už máme. Najbližší kurz sa chystá v Bratislave a ten bude ale špeciálny. Tam ľudia môžu prísť aj so svojimi pacientmi a budú môcť sa naučiť, ako liečiť jednotlivé diagnózy pomocou toho masážneho prístroja Magic for Herb. Máme tam, že tenisový lakeť, ako sa dá rýchlo vyliečiť. Alebo sú tam veci ako celulitída, čo sme už spomínali. A teraz narýchlo, že či si spomeniem na to všetko. Ale máte tam zmrznuté rameno, sú takí ľudia, čo nemôžu dvihnúť ruku dohora. Alebo ľudia, ktorí pracujú na počítači dennodenne. Karpálny tunel sa volá tá diagnóza, áno. Takže tých diagnóz je tam veľa, máme na to aj nejaký špeciálny materiál, kde sa ľudia z viedy môžu o tom dozvedieť, stačí si pozrieť na Telegram aj v tej našej skupine veľkej, tam to všetko je. A vidím v tom obrovskú perspektívu v tom, že si ľudia budú môcť pomôcť doma sami. Áno. Takže to je úžasná vec, alebo svojim blízkym samozrejme. A je to fantastická pomoc pre profesionálnych masérov a fyzioterapeutov, alebo celkovo pre teda terapeutov.
A ja by som sa ešte ale chcel zastaviť pri tých vzťahoch, o ktorých sme pred chvíľkou rozprávali, lebo Vieda má jednu obrovskú prednosť pred ostatnými firmami. A síce, že jeden zo 4 pilierov vo Viede je partnerstvo. A to je vlastne vec, kde tí partneri sa navzájom podporujú v tej Viede. Takže keď sme hovorili o tej láske, tak je to síce, nazvime to, že v pracovnej oblasti láska, ale je to pomoc, pretože v podstate všetci z toho profitujú. Takže mne sa veľmi páči táto firemná kultúra vo Viede, tá podpora toho partnerského vzťahu, že všetci sme si rovní a pomáhame si. Krásne si to povedal. Takže doporučujeme každý, kto by chcel si niečo vyskúšať z našich úžasných prístrojov alebo produktov vlastne z domáceho prostredia, pracovať na svojom zdraví, pomáhať iným, rodine, blízkym, známym, tak sa nám ozvite. Ináč Ľubo, ako spomína, robí tie maserské kurzy, to sú certifikované, všakže? Áno, a Hedviga je skvelá v angličtine, takže my vieme vycestovať po celej Európe bez problémov. Úžasné, úžasné. No tak sa máme aj my a všetci, ktorí sa o tom dozvedia, majú sa na čo tešiť. No a čo by som ešte povedala, keď náhodou niečo by sa realizovalo v auguste, pretože ja budem potom na Slovensku, tak by som sa rada tak kde pripojila, ináč ako nedá sa mi takto chodiť, cestovať. Teraz momentálne, dneska v noci už idem na Slovensko na pár dní, ale to mám zase iný program, len takto, ale v lete budem doma na 2 týždne, takže ak by niečo bolo, tak veľmi rada sa zapojím a pripojím a dozviem sa tiež nové a nové informácie a takisto stretnem s profesionálmi v tomto obore, aby som viacej sa mohla dozvedieť, vyskúšať si. No a takto, no takže sa veľmi teším, Ľubo. No, máš fanklub, tak len stačí, že zvoláš niekde autogramiádu a zídeme sa tam a bude nám dobre. A bude nám dobre. Tak sa budem tešiť. Ľubo, ďakujem krásne za tvoj rozhovor, za tvoj čas. A ja tebe. Že si nám takto povedal. Dúfam, že to nebol posledný. Tak... Že aj na budúce nájdeme nejakú tému a čas, kedy budeme môcť zase niečo spojiť a pekné, rozumné, o niečom peknom, rozumnom sa porozprávať, príjemnom, čo prinesie ďalším ľuďom do života nové vedomosti a im to určite pomôže, takisto. Tak teším sa teda na ďalšie stretnutie. Nech sa ti darí, Silvia, ďakujem. A ja aj tebe, Ľubo, a budem sa tešiť na osobné stretnutie. Verím tomu, že ešte tohto roku. A ja. Ďakujem krásne. Ďakujem, krásnu sobotu. Ahoj.